Posledný predvianočný týždeň sa Bánovcia niesol vo sviatočnom duchu a navodzoval tak tú správnu atmosféru lásky, šťastia a pokoja. Už pondelok 17. decembra na námestí zavládol čulý ruch, keď približne 20 organizácií v meste a blízkom okolí rozložili svoje výrobky, ktoré si mohol kúpiť ktokoľvek z vás. Súčasťou vianočnej benefície býva už tradične aj kultúrny program, ktorý si tento rok pripravilo celkovo 270 detí z materských, základných a stredných škôl v meste. Rolničky, rolničky, to vám dá ten hlas. Ježiško maličký, a či Mikuláš. Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Jesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Vyzbieraný výťažok aj tento rok patril každej jednej organizácii, ktorá sa do predaja zapojila. Tá ale musela vopred vedieť, na čo tieto peniaze použije. Zväčša to budú rôzne edukačné, didaktické a telovýchovné pomôcky. Úvod patril oficiálnemu otvoreniu celej benefície. Stalo sa tak krátko po 10. hodine, kedy všetkých prítomných pozdravil primátor mesta Marian Chovanec. Okrem samotnej benefície otvoril súčasne aj vianočné trhy v našom meste. V rámci nich nájdete po celý týždeň na námestí Ľudovíta Štúra pred kostolom predajné stánky, či už s občerstvením alebo najrôznejšími výrobkami. Každé popoludne od 3. hodiny je tiež pripravený bohatý kultúrny program. V utorok odzneli trocha rokovejšie koledy v podaní skupiny Starí známi a tiež ľudovejšie tóny v podaní Mešinovcov. Najprv bosiel poslali zväz, to nás je to bez, dáva sa dnes. Keď nám začne hrať tá naša kapela, čím, že je to mamička moja, že som hneď veselá. Streda patrila ľudovej tematike v podaní folklórneho súboru Drienovec a Bánovskej kapely. Štvrtok za koledám v podaní Bánovských rúží, teda speváčok, ktoré sa zúčastnili tohto ročníka Troch rúží Bánoviec, no a v piatok celé týždňové podujatie uzatvorili koledy v podaní kostolných speváckych zborov. Taktiež i my z redakcie Bánovského televízneho vysielania vám želáme pokojné prežitie vianočných sviatkov a úspešný nový rok 2013.